Nazdar šredery, keďže tu máme jeseň, tak ma napadlo, že by som využil to lístie na to, aby som si zajazdil taký nejaký freeride, ako sa jazdí na lyžiach. Také poriadne esíčka. Vyhádžem všetky konáre, čo sú v tom lístí a vymyslím nejakú lajnu. Idem ešte kúsok vyššie, pohľadať nejaké dobré miestečko, kde by sa to dalo zrealizovať. Takže poďme na to. Tu je taký celkom veľký bubon. Napadlo ma ísť pomedzi tie dva pne, takto dole, z tohto bubna vyskočiť a takto a do pravotočivej zákruty. Už som to nejako uhádzal, dúfam, že trafím tú trať, lebo fakt všetko to vyzerá absolútne rovnako. Takže poďme na to. Kaďal, ty vole. No, ja som to netrafil. Fuj, akože absolútne to šmíka, fakt. Trocha sa nakloním s tým bajkom a už to šmíka. A prešiel som asi po nejakej hube. A nejaké pusteví bastardi. Dúfam, že to bude úspešnejšie. Oh yeah. Oh. Yes. Toto bola o mnoho lepšia jazda ako tá prvá. Šiel som pomalšie, dokázal som sa sústrediť na tú trať a pekne to aj vytočiť. Všetky zatačky. Tak idem dať ešte ďalší pokus. Už som s tým listím väčší kamarát, už viem koľko, kedy a ako ma švikne, takže už to na dobrej ceste. Tak toto bola iná sranda. Normálne sa mi podarilo vyhrábať nejaký krabičkový džús s jazdením. Perfektné zakončenie. Oh yeah. Fantázia. Šred. Vytlačil som si tak 150 metrov a teraz si pôjdem dať poriadny freeride. Tam dole nižšie sú také popadané stromy a dosť veľa konárov, takže budem musieť niečo tam vymyslieť, nejakú lajnu alebo nejakú cestu prejsť. Oh yeah, prvý strom, yeah. Riadne to šmíka. Yeah. Je to riadne o hubu, ale v zime na skibajku by to mohla byť sranda. Nie, že nie. Yes! Tak toto bolo absolútne šialené. Fakt je to mega sranda ísť takýto freeride. Kebyže tam bolo menej tých konárov, ale aj teraz je to mega sranda. Takže idem ďalšiu jazdu. Easy! Vyšiel som o 200 metrov vyššie ako včera. Len problém v tomto lese je, že sú tu všade konáre a je ich tu fakt strašne veľa. Ty vole, to je toľko, tak veľa konárov, sakra. Čakám, kedy mi to predne na nejakom šmykne. Je to sketchy.
Toto kebyže ma niekto vidí, jak som sa tu zosypal. Dole hlavou, zrhal som. Ale akože musím povedať, že je to dosť sranda. Aj keď je to také riadne sketchy. Skok! Paráda. Toto je už ten les, v ktorom som jazdil včera. Teraz kam? Nevidím. Kaďa ísť. Nie, akože? Nice. Dobré zakončenie. Sa už nedá inakšie zakončiť ako padnutie na zem. Už je to úplne na totálku vyšmíkané. Paráda. Oh yeah! Fantástico! Tak, dnešné video, v ktorom som si zajazdil freeride, vyjazdil nejaký kúsok trailu, ak to tak môžem nazvať, je na konci. Takže užívajte tieto jesenné dni a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus! Shred!